Našli sme ich leteckých modelárov, ktorí zdá sa na pohľad venujú zábavke, v skutočnosti kumštu, umu, vedomostí, zručnosti, trávia čas v aj leteckých priestoroch športovej haly. Humenné v rokoch 80. malo okolo 150 až 200 modelárov, čiže bola silná základňa. Mali sme majstrov Slovenska, majstrov v raketovom modelárstve, aj náhradníkov reprezentácie Československa, čiže je o čom rozprávať. Mali sme aj reprezentanta Československej republiky, nebojého Rudka Andogu, na ktorého si stále spomínam. Kopíruje. Ja? Som si robiť druhý model. Aj také môže byť? Môže byť. Aj plagiatorstvo môže byť? Pán Arpád Čontoš sa tejto záľube venuje presne 57 rokov. Úctyhodné a stále ho to baví. To už je pomaly veľká história. Tak tento kufor konkrétne obnáša vrtuľník, čiže je tam vysielačka, túto náhradné baterky, náhradné kľúče imbusové, keby sa náhodou niečo pokazilo. A potom ešte nejaké inštrumenty, priešte, náhradný nožík, potom zaisťovacie pásky na batérie. Čo sa stalo tentokrát, keby sa niečo stalo, ako ste povedali, musím nadviazať? Teraz sa stala taká menšia havária z dôvodu, že vrtuľník prestal reagovať na ovládanie. Neviem, či bol rušený, alebo stala nejaká porucha vo vysielačke. Takže stala sa takáto havária, ako škoda nie je vážna, len sa polámali listy. Že to sa ľahko vymení a vrtuľník môže ísť. Čiže nahradíte a funguje ďalej. Jasné. Ovládate ho, čiže vysielačka, alebo čo rušilo. Tak to vysvetlíte mne ako lajkovi, ktorý naozaj je technicky nezdatný. Mohlo sa stať, že nejaký ďalší pilot mal tiež nejaké lietadlo vo vzduchu a tá vysielačka sa pripojila vlastne na môj vrtuľník. Môže sa niekedy stať, že sa pripojí jedna vysielačka na dva vrtuľníky alebo na dve lietadlá a potom nastáva rušenie. Vlastne ten pilot, ktorý je vo vzduchu, ovláda svoje lietadlo, tak tým pádom ovláda aj moje. A moja vysielačka nereaguje. V každom modelárskej súťaži alebo predvádzaní k menším nehodám stále dochádza, čiže je treba priebežne sa pripraviť aj na to, že pri súťaži alebo pri exhibícii dojde k nejakej menšej havárii a to okamžiku sa dá opraviť. Kedy sa modelári presúvajú vonku, interiér, exteriér je zložitá otázka pre tieto krehké modely? Áno, je to skutočne o niečom inom, ale prakticky nácvik v tej hale dopomáha potom už na tie veľké súťaže, ktoré sa prenášajú potom už na letiska, kde väčšinou prakticky celé leto už trávime. Či to je v hale, alebo je to vonku, nerozhoduje. Je to o životnom štýle, keď človek takto povie. Je to o kľude, o vyrovnanosti a najmä o zručnosti človeka, čo všetko vie dokázať s tým, čo si v zime postaví a v lete potom lieta. A o trpezlivosti. A najmä o trpezlivosti. Videla som to PlayStation, z ktorého riadite. Musíte mať cit, musíte mať vzťah k tomu vrtuľníku, k tej helikoptere, ako som ju nazvala, ale to tak familiárne v dobrom. To znamená, že ovládate vy ju, aj ona vás? No, niekedy sa stane, že ona mňa, že sa ruky popletú a už potom je problém, ale tak snažím sa, aby som ja ovládal ten vrtuľník. Staršia kategória v oblasti leteckého modelárstva. Je to veľmi zaujímavá súťaž. Momentálne sme lietali kategóriu F1N, sú to halové hádzadlá. Lieta sa 9 súťažných letov, počítajú sa len 3 najlepšie súčty. Mňa to od malička to bavilo. Ja som modelár, ja som od základnej školy chodil na modelársky krúžok. No a robil som takéto hádzadelka, ako tu teraz lietajú, no ale stále ma fascinovali vrtuľníky. Od malička som chcel mať vrtuľník. A kedy si to nebolo nejak dostupné aj finančne, ani nebolo toho toľko na trhu ako teraz. Takže už teraz som sa tomu začal venovať, som si zadovážil tieto vrtuľníčky a cvičím, trénujem. Budete najlepší, ak dosiahnete čo? Ak dosiahnem najlepší čas. Momentálne som mal časy 27, 25 a 18 sekúnd.
Dobre, a aké sú tie najlepšie? No najlepšie časy, momentálne špička sa pohybuje niekde okolo 30 až 39 sekúnd na jeden súťažný hod. Vieme to dosiahnuť aj my, treba len trénovať. Je to všetko o tom chodiť čo najviac do haly, hádzať. Vidíte, z 9 hodov sa môžu podať len 3. Takže to budeme sledovať a potom prídeme si overiť, ako to dopadlo. Samozrejme. Vonku je to skôr na hokej, lyže či korčule. Už dnes sa ale chystajú futbalisti na nový nápor. Pýtajte sa na futbal, veci vážne i menej, veselé i menej. Pýtajte sa na všetko, čo vás zaujíma. Odpovie vám predseda oblastného futbalového zväzu František Bazár v Komplet Šport HNTV. A veruje, na čo odpovedať, tak sa nenechajte presviečať.